Ahojte, moje meno je Martin Brečko a vítajte pri Life Loopers Sessions číslo 5 a táto pieseň sa volá Ako sa máš? Zobudím sa vedľa inej osoby, položím si otázku, čo môže toto spôsobiť. Hľadám v sebe odpovede, ty sa na nič nepýtaš, premyslené predpovede, náhodou sa dozvedáš. Čo by si si mala myslieť, aké platia zákony, čo si v rámci nášho vzťahu môžeš ku mne dovoliť. Každé ráno zobudím sa, vidím iba tvoju tvár, usmeješ sa, opýtaš sa, ako sa máš, rozlievaš krv do žil, na chrbte mráz, s tebou sa fajn dá žiť, kam kráčaš zas? Nevidím pravdu vinu v živote zas, skúšam sa zo dna zdvihnúť. Si myšlienku, skrývaš ju pred nami, dávaš mi náznaky svojimi očami. Noci sa hľadáme, téma je otvorená a tvoja odpoveď ostáva bezmenná. Nechcem už návody na správne odpovede, nechcem už príbehy a ani výpovede. Nechcem sa zamýšľať nad tým, čo sa stane, chcem sa len opýtať. Ako sa máš, rozlievaš krv do žil, na chrbte mráz, s tebou sa fajn dá žiť, kam kráčaš zas? Nevidím pravdu vinu v živote zas, skúšam sa zo dna zdvihnúť. Rozlievaš krv do žil, na chrbte mráz, s tebou sa fakt nedá žiť, kam kráčaš zas? Nevidím pravdu vinu v živote zas. Ako sa máš, na chrbte mráz, kam kráčaš zas? Nevidím.